Rastlina sa počas roka mení. Pôsobia na ňu vonkajšie a vnútorné vplyvy prostredia, ktoré ovplyvňujú jej kvalitatívne a kvantitatívne zmeny. Ku kvalitatívnym zmenám patrí napríklad veľkosť plodov alebo ich cukornatosť. Taktiež zahrňa celý vývin rastliny od zárodku až po odumretie rastliny. Ku kvantitatívnym zmenám patrí rast rastliny. Napríklad v chladnejších podmienkach tá istá rastlina vyrastie na menšiu výšku ako v teplejších podmienkach. Semeno na klíčenie potrebuje vodu, vzduch a teplo. Vodu semeno potrebuje na napúčanie a rast zárodku. Vzduch potrebuje na dýchanie. Preto ak chcete vypestovať rastlinu zo semena, tak toto semeno sa nezahrábava hlboko do zeme, lebo by nevyklíčilo, pretože by nemalo prístup ku kyslíku. Po vyklíčení semena si ako prvé všimneme kličné listky. Od tejto fázy rastlina potrebuje už aj svetlo, aby dokázala fotosyntetizovať a vytvárať si cukor na energiu. Následne, po vytvorení dostatočného množstva živín, tieto kličné lístky uschnú a odpadnú. Podľa kličných listov rastliny delíme na jednokličnolistové, ako je napríklad kukurica, a dvojklíčno listové ako paradajky alebo paprika. Životný cyklus rastlín začína oplodnením vajíčka a končí odumretím rastliny. Po oplodnení vajíčka vzniká zárodok, čiže semeno, ktoré je pripravené na klíčenie vo vhodných podmienkach. Životný cyklus rastlín je rôzne dlhý. Podľa životného cyklu rastlín rozlišujeme jednoročné rastliny, dvojročné rastliny a trváce rastliny. Jednoročné rastliny majú životný cyklus 1 rok. Za tento rok vyklíčia, vytvoria si vyživovacie orgány, koren, stonku, list, aj rozmnožovacie orgány ako kvet a vytvoria si plody a zahynú. Patrí sa napríklad slnečnica, hrach alebo fazuľa. Dvojročné rastliny majú životný cyklus 2 roky. Za prvý rok vyklíčia, vytvoria si vyživovacie orgány a v tomto stave prezimujú. Na ďalší rok si vytvoria rozmnožovacie orgány, začínajú kvitnúť a vytvárať plody a semená a potom zahynú. Napríklad kapusta. Trváce rastliny žijú niekoľko rokov. Každý jeden rok vykvitnú a vytvoria si plody alebo semená. Potom ich stonka a listy zahynú a prezimujú. Na ďalší rok majú rovnaký cyklus. Patrí sem napríklad tulipán alebo dreviny. Tak si to zhrňme. Životný cyklus rastliny začína oplodením vajíčka a vznikom semena a končí uhynutím rastliny. Klíčenie je proces vzniku novej rastliny, kde je potrebná voda, teplo a vzduch. Rastliny podľa klíčnych listov delíme na jednoklíčno-listové ako je kukurica, a dvojklíčno-listové rastliny, napríklad hrach. Počas životného cyklu rastlina vykonáva kvalitatívne a kvantitatívne zmeny. Rastliny podľa dĺžky životného cyklu delíme na jednoročné, celý životný cyklus stihnú za jeden rok, dvojročné, prvý rok si vytvoria vyživovacie orgány a druhý rok rozmnožovacie orgány a trváce, žijú a rastú niekoľko rokov a každý rok kvitnú.